priestranný byt za rozumnú cenu. Vzhľadom na to, že manželka má prácu v Bratislave, ja takisto, tak hľadáme byt v Bratislave. A aký byt chcete? Tak nejaký buď trojizbový alebo štvorizbový. Možno aj do 100 metrov štvorcových byme. Veľmi radi. Treba hľadať v okrajových častiach mesta. A poďme na ten rozpočet. Koľko rozpočet máme? Maximálne 300 tisíc eur. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.